Dobrý deň prajem. Moje meno je Radovan Vitek a som konateľom spoločnosti Bezmizu.sk SRO. Zaoberáme sa výrobou a montážou teniacej techniky a sietí proti hmyzu. V tejto časti by som si s vami rád prešiel vonkajšie žalúzie a čo všetko potrebujete, či už v predpríprave, alebo čo by ste potrebovali vedieť predtým, ako by ste sa rozhodli buď pre vonkajšie žalúzie, alebo pre nejaké iné tienenie. Takže prejdeme rovno na jednotlivé body. Pripravil som si pre vás tú prezentáciu, kde by som s vami rád prešiel, či sú to ovládania žalúzií, aké nohy, či priznané podomietkové. Veľa ľudí sa v tom stráca, aké sú možnosti, ako si pripraviť samostatné okno alebo dvere, čo všetko musíte ako zákazník na čo dohliadnúť, prípadne nejaké zaujímavé technické riešenia a samozrejme to najdôležitejšie je harmonogram prác na vašej konkrétnej stavbe, prípadne ten vzorový príklad. Niečo v skratke o našej firme. Firma Bezmizu vznikla spojením v prvom rade stolárstva, ktoré sa zaoberalo výrobou a montážou okien a vchodových dverí. Sme na trhu už od roku 1989, túto firmu založil môj otec a pracujeme už v nej 3 generácie, to znamená aj syn už vykonáva všetky tieto činnosti, takže tá tradícia je tu dlhoročná a myslím si, že asi toľko na úvod skrátke. Prejdeme teda rovno na ovládanie žalúzií a aké máte možnosti ovládania. Veľa ľudí si to mýli a nemá predstavu, akým spôsobom sa dajú tieto vonkajšie žalúzie ovládať. Takže základnými spôsobmi ovládania je teda manuálne ovládanie buď klukou, to vidíte na obrázku tunák. Kluka sa vrtá smerom zvonku dovnútra a je potrebné mať na to dostatočný priestor, aby tá kluka vychádzala či už vedľa okna alebo zvonku, ak máte zateplené ostenie alebo zateplený dom, tak to už býva väčšinou problém. Zistíte to veľmi jednoducho námatkovo, ak máte vedľa okna minimálne nejakých 4-5 cm viditeľný rám, taký istý by mal byť aj z vonkajšej strany, tak vtedy je veľká šanca, pravdepodobnosť, že tá kluka sa tam zmestí. Ďalšou možnosťou je samozrejme elektrické ovládanie a elektrické ovládanie dá sa povedať, že vieme namontovať na akýkoľvek druh alebo typ okna. Základné ovládanie, buď teda máte už hotovú nejakú predprípravu, ak je to novostavba, tak s tým není problém. Býva väčšinou nejaká takáto predpríprava, to znamená elektrikár vám pripraví vypínače, ponaťahuje káble. Ak nemáte predprípravu a dodatočne sa montujú tieto žalúzie, tak vieme samozrejme vyťahnuť aj my vypínače. Väčšinou potom z okna vychádza kábel, ktorý je zvedený v elektrikárskej lište a vypínač je priznaný, to znamená, že montáž sa vykonáva na omietku a trčí do priestoru na tej stene nejakých 4 cm alebo 4-5 cm. Tretím riešením je pripojenie elektrického ovládania na ďalkový ovládač. Ďalkový ovládač má veľkú výhodu, nie je potrebné mať žiadny vypínač a elektrika sa ťahá priamo zo zásuvky. Prípadne, ak je to novostavba, tak tá príprava je veľmi jednoduchá. Je potrebné priviesť 220 žilový, respektíve 220 elektriku priamo do žalúzie. Neskôr si ukážeme, ako je to najvhodnejšie pripraviť, takže k tomu sa ešte dostaneme. K tomu elektrickému ovládaniu na ďalkový ovládač samozrejme prislúcha aj ovládanie cez Wi-Fi, mobilom alebo nejakým tabletom. Je to ďalšia možnosť komunikácie a aktuálne myslím si, že ani nejak extra ľudí to nevyužíva, ale samozrejme tá možnosť tu je. Nájdu sa zákazníci, ktorí si chcú ovládať žalúzie buď z práce, buď si chcú zaťahnuť alebo vyťahnuť podľa toho, ako potrebujú si tieniť priamo v dome. K ovládaniu žalúzií a k elektrickému zapojeniu toto je vhodné posunúť hlavne elektrikárovi, ktorý vám pripravuje elektriku. Schválne je tu znázornené elektrické ovládanie na vypínač. Toto je schéma zapojenia.
keďže elektrické ovládanie na ďalkový ovládač stačí priviesť len živý kábel 220 V, takže podľa tejto schémy je možné, aby si elektrikár pripravil či už káble, alebo pripravil si to zapojenie spolu s tým vypínačom u vás priamo v interiéri. Vypínače vieme dodať aj my, ale väčšina zákazníkov si nechá pripraviť vypínače od vášho elektrikára, aby ste mali všetky tie vypínače rovnaké, ak sa bavíme o novostavbe. Na úvod ešte k tým vonkajším žalúziám by som rád spomenul vedenie žalúzií a ich možností. Veľa zákazníkov ešte ani pri objednávke netuší, ako vyzerá teda tá vodiaca noha a ako to bude vyzerať. A nás samozrejme zaujíma, aby to samotné riešenie bolo také, aké si predstaví zákazník. Takže vedenia žalúzií poznáme v jednoduchosti a v skratke tri typy. Prvou z nich je priznané vodiace nohy. Priznaná vodiaca noha, tak ako vidíte tu na obrázku, sa montuje popri ostení. To znamená, že nič sa nezarezáva a tá noha je takáto viditeľná. Ďalšou možnosťou je noha podomietková. Tak ako vidíte na tomto obrázku, tak noha podomietková už je tu zapustená do ostenia. Skladá sa z dvoch častí. Prvá časť, tzv. Účko, je potrebné pripraviť ešte pred samotnou fasádou. Následne sa spraví fasáda. Až po fasáde vieme zamerať šírku tej samotnej žalúzie, keďže je presne vyrobená na mieru do tohto otvoru. Tak ide žalúzia do výroby a po výrobe je osadená žalúzia spolu s touto krajšou časťou vodiacej nohy. Tretím riešením je vodiace lanko. Vodiace lanko, ako vidíte tu na tomto obrázku, je ukotvené priamo medzi lamelami a samotná lamela nemá na konci žiadnu vodiacu nohu. Väčšinou sa využíva toto riešenie v rôznych priemyselných budovách, kde idú žalúzie jedna vedľa druhej, či je 10-20 vedľa seba a to lánko je pomerne stabilné a viac odoláva vetru. Hlavne z toho dôvodu, že tieto žalúzie nemajú tu na vodiace trny, ktoré sa môžu buď zohnúť, alebo zlomiť, alebo nejakým spôsobom znehodnotiť. Poďme teda ďalej. Ako vyzerá teda, alebo ako by mala vyzerať podomietková predpríprava. Prejdeme si niekoľko možností. Na úvod by som rád upozornil, že každá montážna firma má iné spôsoby osadenia, inak si to nejakým spôsobom manažuje a pripravuje s tým zákazníkom. Takže ja by som len rád, aby ste si pripravili tieto predprípravy podľa nášho návodu a nejaká iná montérska firma vám nakoniec povie, že to nevie zrealizovať, lebo to máte inak. Určite si overte vždy s tou jednotlivou firmou, s ktorou ste sa dohodli na osadení žalúzií a je predpríprave, aby ste to spravili tak, ako je potrebné to predpripraviť u nich. U nás existuje niekoľko tých možností, takže poďme si prejsť od tých najjednoduchších možno, že k tým zložitejším, aby ste mali predstavu, ak prídeme niečo zamerať a bavíme sa už o konkrétnej realizácii a o konkrétnom riešení, aby ste mali predstavu, ako to teda bude u vás vyzerať. Takým najjednoduchším riešením je osadenie týchto držiakov žalúziových priamo či už na betón alebo na preklad. A teraz je tá otázka, ktorú často dostávame, či je potrebné zatepliť ten preklad. My nie sme zateplovači, ani sa nerozumieme týmto tepelným mostom, takže toto je potrebné si prejsť buď priamo so zateplovačom alebo s firmou, ktorá vám realizuje zateplenie. A to, čo navrhne, samozrejme, je treba nejakým spôsobom prejsť s nami, aby sme my si pripravili pred tou montážou všetky veci tak, aby sme potom to vedeli prípadne rovno zrealizovať. Takže ako náhle sa nahadzuje držiak žalúziový priamo na preklad, tak existuje niekoľko možností, čo s tým ďalej. Jedna z nich je, tunák sa natiahne už len lepidlo a polystyren, vyrovná sa vlastne celá tá stena
Následne sa osádza potom sem krycí plech, to znamená box, ktorý sa v konečnom štádiu zatepluje. Ale dôležité je, aby ste mali hotový tento preklad tak, aby to bolo už finálna nejaká úprava, lebo následne sa už pod to tí zateplovači nedostanú. Tak ako vidíte na ľavom obrázku, tak ďalším krokom na tejto stavbe bolo osadenie takéhoto polystyrenu. Ten polystyrén vlastne slúži na to, aby sme my vedeli pokračovať v montáži tých krycích plechov a nezdržovali by sme sa ani my, ani s tými zateplovačmi. Takže takto je to vzorovo pripravené, ale dôležité je pri takomto osadení myslieť na to už dopredu, aby sme my tieto držiaky žalúziové vyťahli toľko, aby tam vyšla potom žalúzia. K tým jednotlivým číslam, koľko to má byť a tak ďalej, sa ešte dostaneme, len aby ste mali predstavu, akým spôsobom vlastne sa realizuje tá samotná predpríprava. Predprípravu je možné samozrejme realizovať niekoľkými spôsobmi, tak ako vidíte tu na ľavom obrázku. Ak táto stena, preklad nie je natiahnutý či už lepidlom a sieťkou, tak my následne tu naosádzame tieto držiaky žalúziové na takýto plát železný, aby sa nepretláčala tá žalúzia, keď bude mesiace, roky visieť na mieste, aby naozaj stabilne držala celá tá konštrukcia pokope. Ďalšou možnosťou je, ak už máte osadené takéto polystyrény, veľa zákazníkov neželá si, aby sme to nahadzovali takto vlastne pod ten plech. Vyrezávame v takomto prípade do toho polystyrénu, osadíme tento držak žalúziový priamo o betón a po osadení týchto držiakov zase prídu zateplovači, ktorí vložia sem kus toho polystyrénu, následne tu naťahujú sieťku a lepidlo a takto je vlastne pripravená to oknutá žalúzia na ďalšiu prácu, na ďalšiu montáž. Ďalším možným riešením je osadiť box zaomietateľný aj zozadu nad oknom, to znamená, vidíte, tu je betón a priamo na ten betón išiel krycí plech zozadu, box kompletný a s ohnutým nosom dopredu, to znamená, tu nám potom ide zatepliť polystyrén. Jedným z najjednoduchších riešení, tak ako to vidíte tu na tomto obrázku na pravom, je natiahnutá sieťka plus lepidlo a následne na túto sieťku a lepidlo idú namontovať takéto držiaky a vtedy vlastne už rovno vieme nahadzovať krycie plechy, ktoré už následne sú pripravené na zateplovanie. Teraz sa dostaneme k tým číslam. Ako, koľko milimetrov, centimetrov musíte vy počítať vlastne s tým boxom. Toto je častá otázka, veľa ľudí a zákazníkov sa pýta, idem zateplovať 15-kou, zmestí sa mi tam žalúzia? Ak idete zateplovať 15-kou a vrátim sa k tomuto riešeniu, to znamená, že je to zarovno tej steny, tak máte pravdu, 15-kou vám to stačí. Ak sa pozrite sem, toto tu by malo 14 cm. Pardon. 14 cm. A sem dopredu vám stačí ten centimetrový polystyrén alebo styrodúr. Netvrdím, že to je ideálne riešenie, lebo centimeter styrodúru väčšinou je možné, že bude ten predný plech zvlnený. Preto odporúčam tam dávať minimálne na prednú stranu dvojku, ale bez problémov sa to dá spraviť aj jednotkou. Máme dokonca zákazníkov, kde to vychádzalo presne tak, že na tento predný plech si naťahovali nejaké lepidlo, na ktoré rovno išla sieťka, lepidlo sieťkové a potom už alebo prípadne rovno samotná fasáda. Zase ja sa osobne tomu nerozumiem, ja som není ani stavbár, ani nejaký murár,
Takže toto si prejdite s človekom, ktorý vám zatepluje a ktorý vám povie, čo sa na to dá alebo nedá dať. Takže ak sa vrátim k tomuto nákresu, tých 140 mm je vlastne samotná hĺbka toho boxu. Je to ideálna hĺbka na to, aby tá žalúzia chodila v poriadku a tu po bokoch, ak trčia aj šnúrky žalúziové, aby to nikde nedralo, aby s tým nebol žiadny problém. Takže preto je vhodné použiť tento rozmer, to znamená 140 mm. Ak to bude 130 mm, nič sa nedeje, zmesí sa to tam, ale vy musíte počítať s tým, koľko milimetrov, centimetrov potrebujete pripraviť. Narážam momentálne na toto riešenie na pravej strane. Ak idete zateplovať 15, nemôžete dať donútra 3, lebo 3 plus 14 je samozrejme 17 a nejaká predná strana, takže sme na nejakých 18 cm. Máme aj takéto realizácie a tieto realizácie sa vyriešili takým spôsobom, že išla sem nejaká 3, styrodur, 14 je otvor a predný krycí plech bol priznaný. To znamená, je vo farbe žalúzií, či už je to antracit alebo nejaká iná farba a nejde tým pádom vlastne podomietkový box, ale išiel priznaný ten box. Čo sa týka výšky, zase, ak sa vrátim k tomuto riešeniu, ak by tu nebol držiak, tak zase bavíme sa o tom, koľko je potrebné toto predpripraviť na ten krycí plech. Ja odporúčam každému minimálne tých 27 cm, tak ako je to tu vidno na obrázku, 570 mm, z jednoduchého dôvodu. Možno, že pri okne by vám stačil krycí plech 23 až 25 cm, ale ak máte už doma nejaké dvere, tak v takomto prípade tá výška 27 cm je úplne ideálna. V takom prípade idú vlastne na komplet celý dom, respektíve na nejakú bytovku, tie boxy rovnaké, aby sme zamedzili nejakým prípadným chybám, to znamená, že nebude 25, nie 27. Človek, ktorý príde, veľakrát aj nerozmýšľa a nahadzuje tie vrchné boxy, takže väčšinou je to rovnaká výška. 90% predprípravy je výška 27 cm. Takto nejako môže vyzerať podomietková predpríprava. Podomietková predpríprava je krycí plech podomietkový a osadené nohy, respektíve tie samotné účka, o ktorých sme sa bavili. K tomu, ako sa osádzajú, ešte sa dostaneme, ale z našej strany takto je vhodné riešenie osadené pre predprípravu vonkajších žalúzií. Ostenie. Dostávame sa k tomu osteniu a aké sú možnosti ostenia. Či je to podomietková žalúzia alebo priznaná žalúzia, myslím teraz boxom, vždy je možné osadiť takéto okno s priznanou nohou. Môžeme si to ukázať, o ktorej je priznané nohe, aby sme sa vrátili. Toto je priznaná noha vodiaca. Priznaná noha má veľmi veľkú výhodu a veľmi výrazne tým si uľahčíte prácu a hlavne uľahčíte si vlastne to samotné riešenie tým, že budete mať tie žalúzie nahodené skôr. Štandardný postup pri osadení podomietkových boxov je taký, že osadí sa vrchný box, osadia sa buď nohy, alebo nohy sa nedávajú vôbec. Vy spravíte, respektíve váš murár, zateplovači spravia tu na ostenie toto. A ak tu už máte natiahnutú fasádu, vtedy vlastne vieme vám zamerať samotnú žalúziu a nemusíte riešiť, že či je to nejako rovno, alebo akým spôsobom vám to ten murár pripravil, nepripravil. Je to menej náchylné na nejaké chybové stavy a ten chybový stav väčšinou bohužiaľ je vodováha. Ak sa bavíme o podomietkovej nohe,
Tu je to účko, o ktorom som vám predtým hovoril. Existuje niekoľko riešení a jednou z takých častých predpríprav je pripravenie polystyrénu, tak ako vidíte tu na ľavom obrázku. A ak vám zateplovači pripravia takýmto spôsobom polystyrén, to znamená, že ak chcete mať tú fasádu plus minus zarovno toho vášho okna, tak ideálne je dohodnúť sa s nimi, aby nechali takýto polystyrén tých 2,5-2 cm od okna. Následne my prídeme, zalepíme vám tam takéto účko a ďalším krokom je, že zateplovači vám dajú dvojkou, respektíve vyrovnajú dvojkou toto samotné ostenie. Tu vám zostáva 0,5 cm a ten 0,5 cm je presne na lepidlo, sieťku a fasádu. A sme zarovno. Ak sa to buď nechce robiť zateplovačom, alebo proste pre nejaké zjednodušenie práce dá považovať, tak vieme sa dohodnúť s zateplovačom, že zateplovač vám pripraví toto ostenie zarovno okna. Ako náhle ho budete mať zarovno okna, zavoláte nám, my prídeme a vyslovene vyrežeme drážku, kde treba a vložíme vám toto účko a priamo do tohoto vášho ostenia. Tým pádom zateplovač vám to spravil na jedenkrát a máte hotovú predprípravu na podomietkové nohy. Existujú samozrejme aj ďalšie druhy osadenia montáží. Jednou z nich je použitie takýchto držiakov podomietkových. Ten držiak bohužiaľ má ale nejakých 2-2,5 cm hĺbku. To znamená, že si uberete z toho rámu okenného. By som sa vrátil sem k tomuto prípadu, tak si zoberte, že odtiaľto by vám to zobralo ešte 2 cm a sme tu zhruba na zateplení pol okenného rámu. Tak ako to vidíte tu. A následne sa vlastne tam dokladá ten polystyrén, ktorý ide potom zarovno toho účka. Aj tu v tejto časti by vám musel zateplovač nejakým spôsobom niečo vkladať. Ďalším riešením je použiť v podstate, respektíve riešiť dve muchy jednou ranou, čo nie je úplne šťastné riešenie. V takomto prípade, tak ako vidíte to tu na pravej strane, zákazník sa rozhodol, že chce si nahadzovať vonkajšie žalúzie až po zateplení. To znamená, že zateplovači spravili komplet omietku fasádu a zákazník sa rozhodol, že zabudol som si tam dať vonkajšie žalúzie, tak dá sa vyriešiť aj toto. Ak tu je teda polystyrén, my sme zarezali priamo do fasády tú drážku a osádzali sme dodatočne tieto podomietkové nohy. To ale bolo fakt veľmi dôležité a potrebné zistiť, či tá šírka sedí a či je to trošku rovné. Ako náhle by tu bol rozdiel, poviem príklad, že tu je to 100 cm a tu by to bolo 101,5 cm, tak tie nohy podomietkové by bolo už naozaj veľkým problémom osadiť. Ale našťastie v tomto prípade to zákazníkovi veľmi dobre vyšlo a vyzerá to, ako keby sme s tým dopredu plánovali už pri tejto celej rekonštrukcii. Podomietková predpríprava sa dá pripraviť aj takýmto spôsobom, to znamená, máte nejaký starší dom, kde prerábate, zateplujete. Takisto sme sa so zákazníkom dohodli, my sme nahodili držiaky žalúziové, povedali sme mu presne, pokiaľ chcete mať zateplené okná, povedal zákazník toľko a toľko, tak sme to vyrátali, presne sme sa s ním dohodli, on si to sám predpripravil, tak aby sme mu tu vedeli prilepiť tie účka a následne si bude riešiť vlastne už lepidlo, sieťku a všetky ostatné veci. K podomietkovej predpríprave samozrejme súvisí, alebo táto podomietková predpríprava súvisí aj s ovládaním. Veľa ľudí sa nás pýta, či sa dá spraviť podomietková predpríprava manuálna. Bohužiaľ musím povedať, že
dá, ale určite ju robiť nebudeme z jednoduchého dôvodu. Spravili sme to párkrát a z tých párkrát sa nám skoro pri každom riešení stalo, že pri jednej stavbe sme neboli schopní prevrtať to ovládanie z jednoduchého dôvodu. Je tam preklad, je tam železo, čokoľvek a naozaj pri tom manuálnom ovládaní je potrebné a dokonca žalúzia si to vyžaduje, aby to ovládanie bolo vrtané pomerne presne a kolmo. Ako náhle taká situácia na nejakom okne nesedí, tak je s tým ovládaním veľký, až by som povedal obrovský problém. Preto pri tej podometkovej predpríprave je ideálnym riešením predpríprava elektrická. Tu je potrebné si zvážiť už dopredu, či chcete ovládať tie žalúzie ďalkovým ovládačom alebo vypínačom. Samozrejme, ten vypínač je lacnejší a myslím si, že dopredu zvážiť obidve riešenia je fajn, ale ak sa aj tak nestane, ako náhle už tam máte nejaký kábel, tak do budúcna aj z toho vypínaču je možné spraviť ovládanie na ďalkové ovládače. Samotný elektrikár, keď robí nejakú stavbu, väčšinou sa už stretol s týmito vonkajšími žalúziami alebo roletami, takže majú predstavu, ako treba predpripraviť tú elektriku, ale samozrejme stáva sa nám aj to, že nevie. V takomto prípade možno, že toto vám pomôže aj vám, aj jemu prípadne, ak by si to ukázali, tak si myslím, že veľmi rýchlo to pochopí. Pre nás a pre riešenie vonkajších žalúzií je ideálne, ak ten elektrický kábel vychádza v týchto dvoch častiach, nejakých zadných, to znamená, buď na ľavej alebo na pravej strane vyjde kábel, je potrebné tu nechať 2 metre káblu. Jednoduchším riešením je, toľko káblu potrebujeme, aby sme sa dostali s ním takto v stred a tu nejaký meter. Hej. Toto je vhodná dĺžka káblu, stačí ju tu zbaliť teda do rolky a máte hotovú predprípravu. Čo sa týka ďalkého ovládania, stačí, ak privedete 220 ku každému v tomto nejakom mieste, aby tu končil ten kábel. Ideálne je trojžilový kábel, odporúčaná je 0,75, ale ak to bude jednotka, 1,5, takisto sa nič nedeje. Pri vypínači na 220 je potrebné priviesť k tejto žalúzii 5-žilový kábel a druhý koniec končí v krabici, kde bude vlastne samotný vypínač a v tom vypínači takisto je potrebné priviesť 220. V tom vypínači sa to následne prepojí a prepojí sa aj tu žalúzia. Bežný elektrikár si myslím, že vie zapojiť aj vypínač, aj zapojiť ten vypínač, ale aby sme sa v tom nestratili, tak vám tu ukážem potom aj schému nakoniec. To, čo je potrebné dohľadnúť z vašej strany ako zákazníka, respektíve budúceho používateľa, je niekoľko. Stretávame sa s tým naozaj pomerne často a jednou z takých vecí je zateplenie. Zateplenie znamená, tak ako som spomínal na začiatku, nie je možné technicky, aby tu dole mala žalúzia iný rozmer ako tu. Odchýlka je 0,5 cm. Hej. No. Dobre. A mi to nejde. Takto. 0,5 cm. Na to je veľmi dôležité, aby ste sa zamerali a ako náhle sa niečo udeje popri tej rekonštrukcii, prípadne popri tej stavbe, tak je to naozaj veľký problém. To, čo by som raz zdôraznil, tak je napríklad situácia takáto. Keď sa pozrete, je to identické okno. Zateplovač sa tváril, že všetko vie, jak to má vyzerať a v konečnom dôsledku, ak sa pozriete, kde sa bavíme, tu sme nejakých 143, 2-3 možno a tu sme 144,5. Takže bavíme sa o rozdiele pri okne a z vonkajšej strany fasády viac ako centimeter. A keď si predstavíte, že tá lamela žalúziou by mala ísť popri tej fasáde a navyše aj pomerne za rovnotej seny, tak ten centimeter a pol sa môže stať, že tu už bude niekde šúchať.
čo s tým potom? Kto je za to zodpovedný? Na toto je naozaj dôležité dbať a je to jedna z kľúčových vecí, ako následne pri tom zameraní následnom a výrobe tej žalúzii vám tam bude tá žalúzia vychádzať. Máme tu presne z tejto istej zákazky ešte ďalší extrém a tým extrémom je toto. Tu je tá drážka, kde pôjde vlastne tá podomietková noha. Všetko vo váhe, všetko sedí, má tu 143, hore 143, dolu 143. A keď sa pozrete, jak je krivo spravená tá špaleta, tak naozaj, ak trebárs ide odtiaľto, potiaľto ide samotná žalúzia, tak zase už tu v tejto časti môže tá žalúzia šúchať. Musí byť spravená tá žalúzia, respektíve tie lamely menšie. Zbytočne to potom zle vyzerá, aj tam presvítá svetlo. Takže naozaj, čím viac a lepšie dbáte na tú samotnú prípravu tej omietky fasády, tým lepšie sme schopní vám zamerať tú žalúziu, tak aby chodila bez najmenších problémov. Pár takých riešení, ktoré vlastne sa dá riešiť, by som si s vami tiež rád prešiel. Jedným z nich je rohové riešenie. Rohové riešenie sa dá buď vyriešiť takýmto spôsobom, to znamená uzavretý roh, alebo sú klasicky spojené len tie žalúzie. V takom prípade tam prechádza nejaké svetlo dovnútra. Najjednoduchšie riešenie je osadiť tie klasické obidve strany žalúzií a ak je tam toho svetla veľa alebo vám to prekáža, tak následne vám vieme vyrobiť na mieru presne takýto roh a prísť to osadiť aj po striekaní, teda ak by to bolo v rovnakej farbe, aby to tam čo najlepšie pasovalo, aby to bolo tip-top. Netreba sa báť ani veľkých ploch. Ak sa pozrieme na túto stavbu, tak toto okno má viac ako 3,60, čiže naozaj bavíme sa o rozmeroch 3,60 x 3,60. Tu na vzadu dokonca okna boli 4-metrové, takže tie žalúzie je možné a vhodné použiť naozaj do veľkých riešení. Ak nepotrebujete rozdielovať dvere, tak nevidím v tom žiadny problém, aby ste to mali z jedného kusu a vyzerá to veľmi elegantne. Ďalším z riešení, ako sa dá využiť takáto vonkajšia žalúzia, je aj nejaké drobné A-typ riešenie. Drobné A-typ riešenie je osadenie žalúzie aj do jemného spádu, to znamená, ak máte nejakú pergolu, vieme to vyriešiť takýmto spôsobom, to znamená osadiť žalúziu rovno a následne vyrobiť A-typ krycí plech. Takže teraz to vyzerá, ako keby naozaj tá žalúzia chodila z tej šikminy a chodila kolmo dolu. Pri väčšom probléme, ako je tento, tak sme vyvinuli svoje vlastné technické riešenie, kde vieme osadiť takéto okná sonolamom, ktorý síce je možné naklápať, ale to naklápanie by malo byť letné, zimné. Ak zimné, tak nechá to otvorené, tak ako to vidíte teraz na tom obrázku. Ak letné, môže sa zavrieť buď úplne, alebo pootvoriť, aby zachytávalo takéto okno čo najviac toho teplného žiarenia. Myslím si, že vyzerá to naozaj identicky s tou okennou tabulou. Tunak toto je plne funkčná žalúzia a tieto dve riešenia sú dodatočne robené ako A-typ sonolam. Takisto rodinný dom bez predprípravy znamená väčšinou nejakú komplikáciu. Tá komplikácia znamená pre zákazníka to, že kúpil nejaký rodinný dom, nebola tam žiadna predpríprava a tie vonkajšie žalúzie tam chce. Netreba sa toho báť, je vhodné osloviť nás a vieme sa dohodnúť a prísť pozrieť na tie jednotlivé okná, na tie jednotlivé riešenia. Tieto okná sú, väčšina z nich ovládaná elektrikou, to znamená ďalkým ovládačom. Tieto vrchné okná, neviem, či si nepamätám, či to zrovna to je spálne, ale tu nás sú nejaké ďalšie okná, tak sú ovládané manuálne. Základná otázka takisto zákazníka
aký je postup, aký je harmonogram prác na stavbe. V prvom rade je vhodné si prejsť nejakú cenovú ponuku. Ak sa vám cena bude pozdávať, vieme sa dohodnúť na obliadke. Cenová ponuka sa dá obísť aj tým, že objednáte si u nás platené poradenstvo, ktoré síce platené je, ale v prípade, ak sa rozhodnete pre toto navrhnuté riešenie, tak vlastne tá vyplatená suma vám bude odrátaná z celkovej zákazky, čiže neplatíte za toto platené poradenstvo nič. Ale berme to, že teda sme sa nejakým spôsobom dohodli, prídeme, obhliadneme tú vašu hrubú stavbu a dohodneme sa, čo vlastne by ste potrebovali, zvážime, aké finálne riešenie teda sme my navrhli, s čím súhlasíte vy, ako si to predstavujete vy, či už je to farba, alebo či už je to noha podomietková, podomietkový box alebo priznaný box, koľko centimetrov, kde potrebujeme ubrať, pridať. A dôležitým faktorom je aj, či budete do budúcna zvažovať, alebo možno, že už pri tej obhliadke väčšinou sa vás snažíme spýtať, či budete zvažovať osadenie sietí proti hmyzu. Pri oknách to nie je žiadny problém, ale pri dverách už to problém je, lebo samozrejme, ak sa bavíme, že hĺbka boxu je 14 cm, vnútri chodí nejaká žalúzia, ktorá má 9 plus nejaké 3 cm, 1,5 zvonku, 1,5 znútra. Existuje tam nejaká vola, centimetr, maximálne 2 medzi lamelami a medzi samotnými dverami. A pre osadenie sieťky potrebujete minimálne tých 2 a viac centimetrov. Ak sa bavíme o treba z otváracích dverách, je tam nejaké madlo, takže niekde sa vyžaduje až 3 až 4 cm vola medzi oknom a samotnými žalúziami. Kvôli tomu je vhodné si toto všetko prejsť, aby sa nestala situácia, aby nenastala situácia, že osadíme boxy, osadíme vodiace nohy a potom zákazník si spomenie, že ja by som tam chcel ešte nejakú sieťku a zrovna si berie takú, ktorá má treba z hrúbku 4 cm. To už problém väčšinou je, ale samozrejme vždy je všetko riešiteľné. Je vhodné sa len o tom poradiť a dohodnúť sa, čo potrebujete pre tú vašu stavbu alebo čo potrebujete vy ako zákazník. Ak si odsúhlasíme finálne riešenie, samozrejme nastupuje etapa 1. Etapa 1 znamená väčšinou predpríprava, to znamená držiaky, boxy, prípadne podomietkové nohy. Ak táto etapa 1 prebehne, vy si pripravujete v spolupráci samozrejme s zateplovačmi polystyrén, sieťku, lepidlo. Ak to chcete urýchliť a nedávame tie nohy podomietkové, už v tejto etape vám vieme prísť zamerať samotnú žalúziu. Musíme len vedieť, a to teda apelujem na vás, musíme sa mi dohodnúť, ja neviem, napríklad tieto dvere majú 2,5 metra, 250 cm. Ak vám zateplovač povie, že pol centimetra z jednej strany, alebo teda 3 mm z jednej strany, 3 mm z druhej strany, dohodneme sa, že maximálny otvor, ktorý môžu oni nechať, je 249,4, odrátal som 6 mm, tak musíme sa dohodnúť na výrobe, to znamená 249 ju necháme vyrobiť, mala by tam pasovať. Ak si nechcete toto riziko zobrať na seba, určite navrhujem aj ja počkať, kým budete mať natiahnutú fasádu. A keď už bude fasáda hotová, znovu prídeme a pomeriame všetko, čo treba. Následne ide samotná žalúzia do výroby. Takže prebehne druhé zameranie a po výrobe nasleduje etapa 2. Toľko asi k tomu harmonogramu prác. Aby som to zhrnul v časovom horizonte, od obliadky cez finálne riešenie je to dohoda s nami, to znamená, ak sme schopní sa za 1, 2, 3 dní dohodnúť na tom konečnom cenovom riešení, to znamená cena, technické riešenie, uhradíte zálohu, môže ísť etapa 1 do výroby. Tu etapu 1 v závislosti od počtu kusov väčšinou máme nejaké veci skladom, či už sú to krycie plechy alebo tie podomietkové nohy. Vieme dať dokopy zhruba od týždňa do 4 týždňov, podľa toho, v akom časom horizonte to je, či to je jar, leto, jesen, zima. Cez sezónu sa to určite blíži k tým 4 týždňom, mimo sezóny týždeň, maximálne 2.
a môže byť tá etapa 1 u vás. Ak prebehne etapa 1, vy následne musíte si zvážiť, koľko času teda potrebuje ten zateplovač, aby pripravil tie okná tak, aby sme boli schopní prísť na zameranie číslo 2. Po zameraní číslo 2 výroba samotných žalúzií trvá od 3 do 4 týždňov, mimo sezóny do 3 týždňov, ak je sezóna, silná sezóna, tak od 4 do 6 týždňov môžu byť tie žalúzie komplet u vás. To je taká v skratke predstava harmonogramu a všetko sa dá samozrejme nejakým spôsobom prediskutovať priamo s vami. Niekedy sa stalo, že komplet celé riešenie sme boli schopní dodať za 3 týždne. Od žalúzií až po predprípravu. Takže môžeme si prejsť na ten vzorový príklad. Vzorový príklad znamená, že máte nejakú takúto stavbu, dostaneme fotku od zákazníka a zistíme, že máme takéto okná, nejakým spôsobom zatiaľ ešte nikto neriešil, či tam budú žalúzie, nebudú žalúzie, spomenuli si buď teraz. Tak toto je také ideálne riešenie, ideálna doba na to, aby sme si s vami prešli, čo všetko potrebujete pripraviť tak, aby ste mali osadené podomietkové žalúzie a zladiť ten harmonogram prác spolu s vami. Je jedno teraz, či si to zateplujete svojpomocne, alebo máte nejakú firmu, alebo nejakého zateplovača, ale jednoducho vieme to spraviť následovným spôsobom. Ak prídeme na takúto stavbu, v prvom rade sa spýtam, respektíve nás zaujíma, čo budete dávať sem hore. Či to chcete ešte nejakým spôsobom zatepliť. Väčšina z vás už má predstavu, že áno, chcem tam niečo dať, nepotrebujem tam dať, musím si to prejsť so zateplovačom. Takže v variante, že sem nepôjde nič, sa s vami rovno dohodneme, my pripravíme krycie plechy, držiaky, či chcete nohy podomietkové alebo nie. Ak podomietkové, či už tu bude teda polystyrén, aby sme tie podomietkové nohy buď zarezávali alebo rovno zalepili. Ak nie, osadíme vlastne to účko takto na ten držačik a máte vlastne hotovú predprípravu. Dovtedy je vhodné, aby na tomto preklade bolo lepidlo a sieťka. Prípadne, ak teda tam to chcete zatepliť, dohodneme sa, že tak ako sme sa bavili, tých 27 cm hore. Na šírku okna vám úplne stačí, ale pre istotu necháte tam 1-2 cm z každej strany trčať. Nalepte si ten styrodúr, 2, 3. A dovtedy, kým my pripravíme ten krycí plech a aj držiaky a prídeme tak fajne, aby tam ten styrodúr bol. Ideálne, aby tam bola samozrejme aj lepidlo a sieťka. Ak prídeme riešiť tieto podomietkové veci, ideálny stav je, aby tu prípadne aj bola už tá elektrika. Nie je to podmienkou. Elektriku v tom prípade si musíte pripraviť tak, aby keď vám bude ju elektrikár chystať, tak aby ten kábel končil už priamo v boxe. Zase stalo sa nám, že ten kábel nechali tu vymotaný mimo boxu a to už je zase problém, aby sa nestalo, že keď zateplovači budú dávať polystyrén, tak ten kábel vám preťahnú niekde inakade, ako by mali ísť. Takže radšej už nie je priamo v boxe a máte hotovú predprípravu. Ak nechcete podomietkové nohy, tak nie je žiadny problém, stačí len nahodiť ten vrchný box s držiakmi a to je celá predpríprava. Zateplíte si komplet celý dom, následne prídeme, zameriame, tak ako máte hotové ostenia a do tohto rozmeru vám začneme vyrábať žalúzie a v takom prípade už keď prídeme zamerať, tak určite už ma bude zaujímať, či tam je elektrika a či to je aspoň nejakým spôsobom rovné. Ak tu nemáte aj parapety, nič sa nedeje, väčšina tých okien vlastne končí tu, ak je tá drážka, takže minimálne od tohto momentu si vieme zamerať aj samotnú výšku. Výška, ak teda chcete si niečo nechať zamerať, sa meria tak, okno plus tých 27 cm, aby sa to lepšie počítalo,
plus minus, tak pridajte tam 25. Čiže ak toto má 140, tak nechajte si naceniť 165 výšku okna a šírka okna je, poviem príklad, 140, tak vždy sa zadáva údaj šírka krát výška 140 krát 165 podomietková žalúzia. Není na tom nič zložité, dôležité je, aby ste nezabudli na nejaké pár vecí a pár detailov, ktoré vám určite pomôžu k tomu, aby tá vaša stavba v konečnom dôsledku vyzerala tak, ako si predstavujete vy. Sme na konci. Verím, že týmto videom som vám aspoň nejakým spôsobom pomohol. A ak máte nejaké otázky, či už k vonkajším žalúziám alebo k nejakej inej tieňacej technike, prípadne sieťom proti hmyzu, nech sa páči, môžete napísať svoju otázku buď sem dolu do komentára, alebo navštívte našu stránku bezhmyzu.sk. Takisto viac informácií si nájdete na našom Facebooku bezhmyzu.sk SRO a akúkoľvek otázku položíte, verím, že dostanete na ňu vždy odpoveď. Ďakujem ešte raz za sledovanie a prajem pekný deň.